Takže čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z Minecraft. V minulom dieli sme sa si založili baňu. A tá baňa bude fajnová. No dobre, ale toto nebudeme potrebovať, ale zoberieme si, toto dáme teda všetko preč. A v tejto epizódke ideme ťažiť železo, pretože som objavil tajnú baňu na železo. A ja si myslím, že to železo je tam dosť, čiže toto vyložíme. A teoreticky by som si mohol spraviť už aj brnenie, takže dáme robiť brnenie. Počkaj, ale na to budem potrebovať ingoty. Mám tu nejaké ingoty, alebo sa mi robia ingoty? Ukáž? Máme volačo. Tu nič? No, tak musíme ísť ťažiť železo, dámy a páni, pretože máme malinku. Oho, čo je toto tuto? To som tu nemal. No, nevadí. A do tej budovy sa pôjdeme pozrieť na budúce. Ale momentálne teraz ideme na železo. Ideme do mojej bani. Dúfam, že mi to nevykradol nikto. A ideme do bani, hurá. Kámo, ja som dobre hlboko. Au, som si hlavu, nevadí. Podívaj sa na... No počkaj. Ja som tu nemal návštevníka náhodou. Neboli ste tu voľa kerry z vás, hej! Dáme preč, pretože tu si obúcham hlavu. A máme tu moju baňu. Lenže čo teraz? Au, počkaj, idem pozrieť tu do hlbšie, čo je. Dačkaj, pre istotu spravíme jedno opatreníčko. Ešte tu všetko vyťažím. A zoberieme aj oné to železné. Hádam, mi to pôjde rýchlejšie, ne? Uvidíme. No dobrož, tak začneme tu. Počkaj, ale to není železo. Čo to je? A je to železo. Mi to troška pripadalo divné. Okej. No dobre, nevadí. No. Takže vyťažím všetko, čo tu je. A idem si spraviť to milované, vytúžené brneníčko. Pretože brneníčko potrebujeme ako soľ. Kámo, pozri, koľko železa je tu. Ukáž, daj mi toto železné. Dobre, to sme... Toto je vyťažené. Je tu ešte niečo? Nájdem tu niečo? Alebo... Kámo, tak si to sa ťaží oveľa rýchlejšie. Nájdem tu nejakú skrytú jaskyňu? A to asi už nebude nič. No dobre, kde máme ešte železo? Typujem, že tu bude viacej železa. Čiže mohli by sme to troška preňúriť. Nájsť tu volačo, alebo... Alebo čo? Ale veď tu bolo viacej železa, som videl. Kámo, že by len tak málo? Haló? Ja tu už nemám viacej železa. Prečo? Tak to si to tu odkopeme. A ešte by to chcelo viacej železa. Ja tu nemám viacej železa, to musím spozrieť do tej tesky. Pozri, čo tam je. Aha, creeper, čau, kámo. Počkajte, toto spravíme troška vačie. Pretože tam na mňa volá, čo svieti. A ten creeper ako kde ide teraz? Ako ide po mne alebo... No neviem, ale mám takého tucha, že asi by som si mal ísť spraviť to brnenie, hej? Joj, toto je tak iritujúce, kámo, tak hlboká baňa. A ja si musím ísť spraviť tak ďaleko, oné, brneníčko. To už je jednoduchšie, pretože tu sú dlhšie schody. Možno nejde za mnou creeper. Nejde, dobre, ale tam bolo teda creep... To chalaniska som tam videl a... Nevyzíralo to bohví ako. A pridaj! Sa mi smýva, dúfam, že tam nebude mať žiadnu návštevu, lebo to by ma šľak šafilo. To nevypadá dobre, to nevypadá dobre. Počkaj, ideme rýchlo do domčeku. Ideme sem. Zavri. A poprosím toto. Počkaj, to som ovoľa kutnú. Ty si to osvetlíme ešte tuto. Tuto. Aby sa mi to nespawnovali nejaký oný creepy, pretože ja to nemám rád, takéto veci. A ja nemám železo, si typujem, že... Ja som nedal... Ty brďo, ja nemám... To není dobre. Ja som myslel, že ja budem mať toho vacej. Tak to je prúser, dámy a páni. Tak to je prúser. Dúfam, že mi to vydá komplet, lebo budem musieť sa naťažiť. A to bude prúser. A už nemám ani žiadne papáničko, čiže budeme musieť ísť aj loviť volačo. Čo pôjdem loviť? Zvierence by som stiaval, aby som mal váliť. Dobre, čo budem potrebovať na brnení? Tu budem potrebovať 7. Tuto 4, to už je 11. 20 kusov železa, dúfam, že to bude. A mám tu aj nejaký štít. A helma ešte. Aha. Takže to bude kapánek problém, pretože ani neviem, či by toľko železa. Budem si to spočítať, ale tak.
Hádam, bude dosť? No vidím, počkám, len sa mi to vytaví. Ja idem zatiaľ pozrieť... To mi ide do ví? Ja idem za... Haló, je tu ledo? Haló? No toto za... Počkaj. Kedy sa mi to vytaví? Á, za chvíľačku, to by sme mohli dočkať, nie? Dobre, takže ideme hen tam pozrieť naproti, čo je. Ale tu máme najprv rybišku, ale tá rybiška bude moja. Rybišky! Rybišky! Aj čo je, čo je, čo je, čo je? Ja nemám vzduch, ja že bol aký zombák ze spodu a ja som si to vôbec nevšimol. Rybišky! Daj mi rybišku. Máme ju! A ešte jedna, tebe som zebral kamarádov. OK, a tu som videl ešte jednu plávať, tu je. Daj mi ju, dobre, a tu by som mal mať... Zombák ma zbadal, to není dobré. Dúfam, že sa v tej budove bude dať schovať, lebo keď nie, tak som nahraný a všetky tieto moje veci, čo tu mám, tak budú v ťahu. Aha, koľko uhlie, á, už vinde pôjdem na uhlie potom, druhýkrát. Čo to tu máme? Je tu volado? Zombáci, čo tu není, fasa, a teraz? Pozri, aký je malý! Ty kokso, títo malí sú najhorší, normálne že zimomrávky nabehli. No nič, pôjdeme sem cez deň. To nemá zmysel teraz provokovať zombíkov. Dáme si aspoň brneničko voláke, to už budem mať. A mám ešte rybišky. A tí vodní zombíci sú kde? No tak, ten zombík chcel ísť za mnou. A to není dobre. A môžem ísť aj na hladine. Fajn, to sa mi páči, toto sa mi páči. No ale musíme sa dostať do svojho domu, pretože to tu začína byť nebezpečné a to nemáme rádi takéto veľké nebezpečné veci a daj run. Sorry zombáci, nemám čas, strieľím domov. Pretože za chvíľku budem mať... A? Dostanem sa sem. Oni ako zavúli, že kde som išiel? No vaj! Ukádaj mi železo a ideme vyrábať. Toto si prosím a vydá mi aj na helmu. Nevydalo mi na helmu. Do prdeli, nevadí. Tak aspoň takto. Daj opekať ryby. Pretože tých mám tiež ma... A vážne tu nemám ešte dve železa. Nemám len samú meď. A čo? Z medi si nemôžem spraviť prílbu. Tak musím jesť ešte... Ale teraz to... Sorry chlapci, nemám čas teraz na vás. Ja mám dôležité poslanie. Ja potrebujem ísť ešte nájsť. Dvakrát železu, aby sa... Čapicu! Idete za mnou? A, zombák to vzdal. Nie, ide za mnou. Ide za mnou? Stále ide za mnou? No tak, nič kámo. Nebudem sa s tebou zahrávať. Akorát ťa odprevadím v volade. Takto, dobre, bublinkové maso. Dobre, delikatesa. Takže potrebujem ešte... Dve cihly železa, keďže nemám prilbu, ale podívame sa, jak som na tom, a famózne som na tom. No neni som ja krásavec, kúkaj na to. A cúva. Kámo, to je jaká halúza. Otočíme a teraz, počkaj. Ja som sa dostal sam sebe do hlavy, kde som? No, tak ešte potrebujem dve železa, ale v tej mojej bani. A to som pôvodne zamiešal, že to bude baňa na diamanty, ale tak keď som tam našiel želo. A tie by to tak ty čukáš, že by som to skúsil, tady je to. Toto si to otvorím. A ten creeper, čo je hentam dole, by mi s tým mohol akože troška pomôcť, pretože... Páni, to je veľká jasky. No nič, pustíme si teda tady to. Jaj! Aha, ja tu mám vodu! No tak to je prúser toto. To som nečakal, že ja tu budem mať vodu. No, tak toto som nečakal. No nevadí. Ukáž, že by to Nie! Tu je tiež kopu vody. Takže, tudy to nepôjde, ale ja tu očujem zombáka. Táto nepôjde, tá bude voda. Takže, počkaj, aby som si označil cestu, kade ven. Takto, tady je to. Nepomýlim sa. Nie, nepomýlim sa. Hádam. No, ale tak ja potrebujem ešte železo. No, takže baňa pôjde, takže to budem musieť asi zatočiť tak, kde to dole. Počkaj, vytečeme o to? Toto mi voda vytečie, ale budem musieť ísť. No nič, troška tú baňu zakrútime, pretože tam bolo nielenže železo, ale aj voda. A keďže ja momentálne o vodu nestojím, potrebujem si dorobiť ešte helmu, takže ešte dve železo. Takže toto dorobíme, alebo respektíve to potiahnem až dole. Počkaj. Chcel by som ísť hentam dole. Tam vidím volačo modré.
Tu všade kapie voda. Počkaj, tak to spravíme, tak to nie. Uľahčím si robotu. A keďže diamanty budú úplne, že úplne dole. Dúfam, že za mnou nevyleze. To bolo nepríjemné. Čo to bolo? Zničím si môj železný krompáč kvôli zombíkom. Tu je jaskyňa, ktorú budeme skúmať možno ďalší epizód. Alebo chcem nájsť konečne tie vytúžené diamanty a to budem musieť asi tým, že poriadne hlboko. Ale jaskyňa je tu parádna. To sa mi páči. Tak to, tu je preč. Tam bola čo svíti, tam bude volať východ alebo vchod. Toto odkopujem. A som vedavý teoreticky, že kde sa dostanem. Nič, čo by nespravila faklička. A dám ju aj sem. Čo mi nesieš, zombáčik? Čo máš? Čo môj kamarát? Nesieš mi darček? Áno, tehličku máš? Máš tehličku, malinký? Aj tam bola čo by. Kámo, len zostan tam, kde si. Momentálne na teba teraz nemám čas. Keďže tu potrebujem vyťažiť nejaké tie vstupy dole na dno tie jaskyne. Nahaj tak, kamarát. Všetko spravíme. Nahaj tak. Kámo, ale ten karampáč už pohľadí, jak dlho nevydrží. Aj som si myslel. No nevadí, nevadí. To popresúvame. To je troška nadlhší teraz, ale tak čo už. Ukáž, mám to... Aha, creeper, čak... Počkaj, kde zmizol? Kde zmizol ten creeper? Á, že by som tu mal vchod do jaskyne, či dole na dno tej jaskyne, ale tak... Kámo, to nech ťa ani nenapadne, že sem... Poď za mnou. To nech ťa ani nenapadne, ti hovorím. Dúfam, že sem nepôjde. Áno, ja ťa očujem, ja vím, že si tam. Ale momentálne teraz za mnou sa nedostaneš, čiže nemám na teba čas. Takže buď tam, kde si a obidvaja budeme spokojní, hej? Okej. Okay. Zatiaľ to vyzíra, že good. Tam je creeper, tam by som teraz nechcel ísť. Keďže tu potrebujem široké schodisko, hej? Takže chvíľočku strpenia, pretože tu potrebujem odkopať. Kámo, aké sú tvrdé tí kamene, pozri na to. No čo, jak to? A sakra, teraz keď zaučím... Aha, modré kamienky sú tam. Jako teraz čo? Aha, takže takto. Okej. Takže toto odkopujeme, toto môžem odkopať a vidím tú jaskyňu. A preč, a už ma zbadal, už ma zbadal, už ma zbadal. Preč, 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 preč. Kámo, keď tu teraz buchne, tak som vťahu. Nesem si tu zničiť môj jaskyň, on ide za mnou. On ide za mnou normálne. No, tak ho vyvedeme z jaskyni vin, pretože tam to bude zaujímavé. Tam creeper dostane, co proto. Ešte ide za mnou. Ten sa na mňa vykašľal, no poď kámo, tu som. No poď. A ide, furt ide. Furt ide. Ideš? No poď. No poď kámo, poď, pobavíme sa hore. No poď. No poď, kde si zás? Poď sem. Hej. No poď. No poď kámo. Tuto hore. No poď. Nespravíš mi díru na tých schodoch. Nespravíš mi tam díru, kamarát. Na to som sa tu baňo až moc natrapil, aby si mi tam dierky robil. No čo je? Poď sem, hej! Tu som! Poď! Ideš? Ačkaj, ja mám pre teba takúto vec, dostane z lopatu. Pre ťa... A kde si zás? Hej! Ideš? Dobre, no spravím. A aj sakra, ten bol nasraný. Išou do Ande, ahoj. Chudá creeper. To ako som musel ísť z tej bani, toto budeme zveľaďovať potom, teraz na to nemám čas. Momentálne, jak som dopadol, takže... A idem si asi zobrať nejaké to popáničko, pretože sa mi tam pečú rybíšky. A keďže ma creeper akože zasiahol a ja som zabudol zdrhnúť, tak si musíme zobrať papáničko a to papáničko nájdeme tuto, takto, takto hore. Pico, a to papáničko by malo byť tuto a máme... Až... Počkaj si, nie. Toto si sem naukladám, síce neviem na čo mi to bude, ale tak... Možno voľaké pekné kocky z toho budú, ale... Zatiaľ nemám potrebu, aby som to mal pri sebe. Nikam dáme sem, to odložím. Až by náhodou. To nepotrebujem. To tiež nepotrebujem. Potrebujem. Tlažem na bridlica. Možno. Možno na volačo. No a tak zatiaľ máme pri sebe to papaničko. Dajme ešte volačo najca. Pretože sme ešte v tej bani neskončili. Čiže ideme na... A zase zombáci, preč.
zombie, ja aj to tam bolo, ja že mi to tam bolo dopostavil. Vidíš, ale ten kyblik by som si mohol ne, spraviť. Ide ten zombak za mnou, alebo nejde to? Nejde. Takže ideme ňúriť do jaskyni. Hodíme tam dvojku rýchlosť a môžeme ísť. Papanička, a papaničko, no neviem, uvidíme, uvidíme papaničko, ako dopadne, respektíve nedopadne preto. Ideme do mojej izie jaskyňo. A pavúk, zombák, skeletón. Tí skeletóni sú tak otravní. Ale chcem ísť do tej bani. Au, to jak mám ho trafiť? Haló? Kámo, to jak mám ísť do tej bani, keď... Ďalší, no poď. Poď, ty máš dobrú kocečku v ruke. Okej. Okay. Mám ešte meč. Sice kamenný, ale potrebujem tu vačialné. Ja, chlapci, nehajte ma teraz na pokoj. Ja na vás nemám čas, lebo ja musím kopať. Označím si to tuto. A tu, že je vchod. No teraz ale rýchlo vykopeme toto. Pavúčko, iba preč. Okej. Okay. Pavúčko je v ťahu. Skeletóni, nevšímajte si ma, áno? Ja si tu len tak kopkám. Ja si tu iba tak kopkám a mňa si nevšímajte, hej? Uh-oh. Teraz keď cvačím, musel dojsť zombík. Ej, prerušil mi moju prácičku. No, tak poďte. No poď. Čo sa bojíš? No poď. Okej, okay, som bak dole. Teraz keď som večeral, mi musíš o ne. Ale ešte teoreticky by som tam... Bole čo mohol ísť pozrieť. Takto, že by som našiel vytúžené diamanty a nemám železný karampáč. Schoval som sa, hádam a ten skeleton nezbadá teraz. Že by som našiel diamanty, konečne, na jako? Kámo, dúfam, že to teraz nezaučím, ale nemám železný ony. Karampáč, je to potrebovať vyrobiť železný karampáč. Videl ma volado? Kámo. Musím si to tu osvetliť, lebo tu nič nevidím. No dobre, takže idem si vyrobiť železný karampáč. Dúfam, že ešte železo bude, lebo keď nie, tak to bude veľká prúser. A zase ven z tej jaskyne. A ideme hore. A po schodoch, ven si spívať pesničku. A po schodoch poznávam poschodia. Že by som našiel prvé diamanty, no uvidiaz. Že či to bude ono, alebo nie. Kámo, ale ty schody sú fakt otravné, to som nemohol spraviť menšie. Prečo sú také otravné, ja to kašlem. Bože. A hoď sa dvojku. Jej, prší nám. A čo tu mám, ane, toto? Au. No, mám za prdelu oného. Skeletona. Sorry kámo, teraz nemám na teba čas, pretože... Čo som dostiel? Čo je? Kde je ten skeleton? Dúfam, že sa sem nedostal. Čo tam máme? Lazurit. Na kere... Na čo mi je lazurit? Na čo je lazurit? Napíšte mi do komentára, na čo je lazurit. Alebo na čo sa používa lazurit. A ideme si vypaliť ešte voľakú tú onu. Dočkaj. Meď. Na čo mi bude meď? Dáme vypaliť ešte 64 medí. Dúfam, že budem mať dosť uhlia. Nech tá pec fachčí, keď ju mám, ne? No dobre, ale ja som si vyzne tam do toho domu. Ukáž, ako máme výbavu. No, máme voľa, aké to pavúčie izde, ale neviem, to bude. No nevadí, začína sa mi to tu nejak plniť. A mám tu toho docela dosť, čo teoreticky. Kocka kvapla. Kvapka kvapla. No ale budem potrebovať ten... Daj mi karampač! Počkaj, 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 začína ma tušaka, že mi bude voľa čo chýbať. Mám tu nejaké paličky? Ja nemám paličky. A mám aspoň voľaké dosky? Nemám, ale musím ich vyrobiť. Ajky. Aj dosky. A paličky vyrobíš... Čo paličky? 3 železa. Akurát 3 železa mám. Tak dávaj. 3 železa a... Čo sa... Výborné. Skeleton. Kde je ten šmejd? Hej, šmejd! Au! Teraz mám brnení, čo? Juhu, ale to bolo tesné. A ešte zombák ide po mne. Môžem ti dať čakanom? Jo. Wow, hromí. Paráda. Na nič, ideme sa vykuirírovať, lebo ten skeleton mi dal pekne cez prdel a... Však hore, ale... Prečo mi sem pozýval zombíka? Zavri to! Čak za to. Ja som čakal, že ten zombák dojde sem. Pretože chcem ísť do tej bani, som tam ide pár surovín ešte vyťažiť. Takže, ja Lucy nemôžem vyrobiť už.
Počkaj, mi pozrieť, čo mi potrebovať luk. Mám luk vôbec? Mám mi tak na dve veci. Mám. Uša. Toto. Takže pavučie vlákno mám dve. A budem potrebovať tri paličky. Tri paličky mám, čiže budem musieť sundať ešte jedného pavúka. Čo ako nebude problém, ale momentálne venku teraz hnusne, čiže by si ani psa nevyhnal, len ukáž, koľko máme toho. O, ešte dosť fajn. A ako chcel by som ísť do tej bane naspáť. Pred... Mám za prdelu mám... Koho? Tam je creeper, to nechám na pokoj teraz. A idem sa venovať do bane zase. Pretože ma tam čakajú vytúžne. Asi myslím, že sú tu diamanty. Tak to budú diamanty. Takže hej mi kostrov kámo a ideme dole. Si zobrať vytúžený diamant. A som sa dostal na dno jaskyne, to sa mi páči. Je tam niekto? Ešte hen vidím železo. A čo? Hen je železo, dúfam, že ma nikto nezbada. Kámo, konečne diamanty. Tak ale daj mi ho, hej. Mám len dva. Je ich tu vás? Ty kokso, v jaskyni hrmí. Paráda. Toto dáme preč, toto ma tu irituje všetko. To tu otvor. Čo sa stalo? To nie je dobré, ja som si tu zrušil. Fajn, zombače maso, delikátne. Delikátna vec tá zombača maso. Koľko mi palo železa? Jedno. No tak, poď. Kámo, jak mi... Aha, zás je tu. Zás je tu. Na. Vrátili sa mi diamanty. Vrátili. Fajn, som čakal, že to bude rúseru. Ale nemám šok za to. Tak to obleci železo, ja nechápem, jak sa v tom môžeš hýbať, ale... Pôjde. Pôjde. Počkaj, ten meč už zruším, pretože nevydrží asi dlho, zničím ho. No, do kamenia, no. Učený meč, fajn. Karampač, aj ten by som mohol zničiť, keď ho mám len takto. Fajn. No, takže, čo mi ostáva ešte? To si to troška zveladíme, pretože tuto chcem vidieť. A toto dáme preč. Pretože abakas potrebuje vidieť. Počkaj, tam mi tá voda tečia, to ma to zjakože irituje. Mal by som ju presmerovať inde. Našiel som dva diamanty, konečne. Kámo, prečo si mi zničal schody? Pozri, čo spravil. Ten creeper je tak otrávny. To už pekné není. By mohlo stačiť. Aj keď si nemyslím, že tu nejako dlho vydržím. Creeper. Máme lazurid ešte. To nám otvorí nejaký nový recept, daj mi to. To je aké tvrdé, hej. Čo to je? Čo to také tvrdé? Lazuritu je to teda dosť. Ale neviem, na čo to budem mať. Uvidíme, hádam nejaká tá zložka si to bude pýtať. A ešte takto nejaké žel, ale tak... Idem preč, tam je skeleton. Na, už má zmerčov. Preč. Preč. Preč, rýchlo preč. Ideme vyložiť veci, lebo nechci mi zase potom zbírať. Takže ideme tady to hore a zase po schodoch. No dávaj, a skáč. No, a ja mám nápad. Teraz tu máme spravené každé jedno poschodie. Čo tak? To každé jedno poschodie poriadne rozšíriť. Ty kokso, to bude challenge. Aj, to dáme do challenge. Bude paradička. Ideme tady to hore, tak... Takto a iba rýchlejší. Očkaj, dobre nič. Až loďku zlikviduje. Nie, vystup. Vystup. Nie, ježiš. Máme loďku a čo máme tu? No, dáme to sem. A ešte by som chcel ísť tam do tej budovy. Ale to si budem musieť počkať na deň. Okej, zavri. Ideme vyhodiť lazurit. A lazurit je tam teda dosť. A na čo ten lazurit? No, takže máme prvé diamanty. Fajn. Modré farby. A to som bral ten lazurit, aby mi spravilo modré farby. Vyložíme diamantiky až dva. Čln. Ležezo. Počkaj, z toho železa mi môžeš asi aj porad spraviť cihlu. Ja budem potrebovať. Pravi cihlu. Čakáme si na čo je to tu. Ach, čí je, ach. Musím sundať jedného pavúka dole. I... Ja mám desky, na čo som...
Meď, on máš, dobré, odložíme si teď tuto, toto si odloží takto. Už neprší? Neprší, ale stále je noc. Idem za to vyklčovat tuto moju záhradku. Nikto? Nemám rýl. Zasadíme aj takto. Nebudem sa s tým vôbec on zjec. Ale chcel by som ten kýbol z vodu. Teda teoreticky už keď som chcel, že nebudeš potrebovať veľa. Ja chcem len jeden malý kýblik. No je jasné, že bude potrebovať 3. Fajn. Super. Čo mám v ruke? Máme takto. Zrebujem musieť troška upratať. Čo je toto? Káš, počkaj, nie. Čo mám potrebovať na zapalovač? Ale vyrobíme si pazúrik a keďže mám len jedno železo, spravíme si zapalovač. Aj sem, máme zapalovač. Aha, nie! Skoro som si podpalil onej. Skoro som si podpalil bejsku moju. Nevadí, to bude epický koniec, pretože táto bejska je len taká provizovaná bejsa. A hne pavúk, a že by som si šiel spraviť luk? Poď sem kámo, dielo potrebujem. Pozrieť na mňa nabehov. A ako... Jako toľko námahy a nemám nič z teba? No, takže sa má teraz ako loviť pavúky? No dobre teda, dobre loviť tie pavúky. Tak dámy a páni, mali by sme násil splnený. Našli sme zase tajnú jaskyňu, kde je kopu lazuritu a uľaký červených kameňov. A našiel som moje vytúžené dva diamantiky. Prvé dva diamanty. Čiže v nasledujúcej epizódke sa budeme motať po spodnej jaskyni. A možno si už konečne založím aj záhradu na žranicu. A pokúsim sa vyrobiť luk, takže umie. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa na budúce. Čau!